Ešte nejaké otázky máme? Ak by ste niektorí uchádzači mali záujem porozprávať sa, alebo máte nejaké otázky, ktoré vás teraz napadli, nás tam je tu vedľa, navštívte nás, máme tam 4 rekruterov, ktorí vám radi zodpovedajú všetky otázky, ktoré máte. Dobre, takže ešte raz sa spýtam, sú nejaké otázky ešte na nás ohľadom výberových konaní, ohľadom nejakých prípravy na pracovný pohovor, ohľadom nejakých dokumentov, skúseností a podobne? Kľudne sa pýtajte ešte posle, čo chcete. Dávid, ty nemáš nejaké otázky? Dobre, no. Tak veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli, že ste si niečo odniesli z tejto prezentácie, tak si celkom pozitívne naladení, takže predpokladám, že áno. Ďakujem, že ste prišli. Toto bola súčasť prezentácie vlastne spoločnosti Express People. Ešte neodchádzajte, lebo kolegyňa Lucia Pastorová vám dá každému darček, taký malý, aby sme si pustili, aby ste mali pamiatku na Express People a na túto prezentáciu. Ďakujem veľmi pekne ešte raz za pozornosť.